Strážna služba. Písal sa rok 1991. Traja kamaráti z detstva sa rozhodli podnikať. A ako to v tom čase bývalo zvykom, stretli sa v garáži jedného z nich a začali snívať svoj sen. Netrvalo to dlho a zrazu rozbiehali prosperujúcu firmu, ktorá vyvíjala a dodávala programy na správu účtovníctva a manažmentu dokumentov. Postupom času si ani neuvedomili, že už vlastnia a riadia kolos, ktorý dával živobytie viac ako 100 rodinám ich zamestnancov. Niekedy okolo roku 2000 a niečo sa rozhodli postaviť si spoločné domy. Bol to v tom čase prelomový projekt. Bolo to o viacerých rodinných domoch, ktoré boli postavené na jednom veľkom pozemku, obohnanom veľkým plotom a vstupnou bránou. Ich domovy strážila bezpečnostná služba, ktorá mala za úlohu udržiavať ich domy v bezpečí a nedovoliť nikomu cudziemu vstupovať na ich pozemok. Danú bezpečnostnú službu platili kráľovsky, pretože títo traja kamaráti spolu s ďalšími 3 rodinami ich top manažérov si cenili ľudskú prácu, za čo im ich zamestnanci boli neskonale vďační a boli voči nim lojálni. Čas plynul a život obracal ďalšiu stránku knihy poznania. Všetci žili spokojne a šťastne. Až sa začali diať zmeny. Aké? Do radov strážnej služby začali vstupovať noví ľudia. Títo noví zamestnanci sa na vstupných pohovoroch javili byť takí, ako majitelia domov očakávali. Avšak nebolo tomu tak. Strážna služba mala absolútnu dôveru a prakticky neobmedzený prístup ku všetkému. Ako k majetku, tak aj k trezorom, k autám, mali prístup všade, čo bolo logické a potrebné na výkon ich profesie. Avšak nováčkovia to začali zneužívať. A tak 6 rodinám začali miznúť z ich vlastných domov veci. Spočiatku si to neuvedomovali a nevenovali tomu pozornosť, pretože strážna služba vedela, čo kradnúť ako prvé bez toho, aby sa hneď na začiatku prezradili. Čas bežal a krádeže sa stupňovali. 6 rodín si začalo všímať, že sa niečo deje. A keďže všetci žili úplne otvorene a pred sebou nič neskrývali a ani domy si nezamykali, začali sa podozrievať navzájom. Keď si strážna služba všimla, že rodiny si dané krádeže pripisujú sami sebe navzájom, takto snaženie strážna služba začala umelo podporovať. Občas niečo len premiestnila z domu jednej rodiny do domu druhej rodiny. A tak dané rodiny mali zrazu k dispozícii zvané nezvratné dôkazy o tom, ako ich tá či oná rodina okráda. Čo je zaujímavé, nikoho ani nenapadlo pripustiť myšlienku, že by to mohla byť strážna služba, kto kradne. Prečo? Nuž preto, lebo práve strážna služba im pomáhala odhaľovať tzv. Nekalé praktiky druhých rodín, veď to bola ich práca a rodiny im dôverovali. Bohužiaľ im dôverovali až príliš. A strážna služba pomaly rozkradla skoro celý majetok svojich chlebodarcov. Až jedného dňa si strážna služba uvedomila, že už nie je moc čo kradnúť a navyše tieto rodiny už boli také rozhádané a schudobnené oproti strážnej službe, že pre strážnu službu to už bolo zrazu pod jej úroveň strážiť a pomáhať týmto úbohým rodinám. Vtedy veliteľ strážnej služby prišiel s perfektným nápadom. Čo tak predať túto krásnu lokalitu 6 obrovských rodinných domov niekomu inému? Myšlienka sa všetkým zapáčila a tak začala strážna služba konať. Podľa platných pravidiel, ktorými sa mala riadiť, ustanovila v lokalite núdzový stav. Čo k podiveniu všetky rodiny prijali s úľavou a priam sa tomu tešili, pretože začali mať pocit, že sa tu konečne nastolí poriadok a nikto už nebude kradnúť.
A tak sa núdzový stav stal realitou a strážna služba začala konať podľa jej diabolského plánu. Rodinám uvalila prísny režim. Museli sa zdržovať len v domovoch a von mohli ísť len, ak prechádzali cez pozemok do práce. Neskôr im zakázali aj to a museli pracovať z domu, čo sa rodinám páčilo, pretože to bolo pre nich pohodlnejšie a nemuseli cestovať v zápchách mestom ráno do práce a po obede z práce. Strážna služba mala ako jednu zo svojich pravidelných činností aj donášku jedla všetkým rodinám a vôbec zabezpečovala chod celého areálu. 6 rodín si danú situáciu pochvaľovalo, pretože komfort ich života, napriek tomu, že prišli o značnú časť majetku, vďaka tým prapodivným krádežiam sa zvyšoval. Keďže výskyt krádeží klesol, dané rodiny sa tešili, že strážna služba zaviedla dobré a efektívne opatrenia. Čas plynul a rodiny si ani neuvedomili, že už žijú len a len vo svojich príbytkoch a sú absolútne odkázané na strážnu službu. Jedného dňa si jeden člen spoločenstva, jeden z 3 majiteľov kedysi úspešnej firmy začal ako si uvedomovať, že vlastne nežije život podľa seba alebo podľa toho, čo chcel, ale žije podľa toho, čo dovolí strážna služba. Keď sa nad tým viac zamyslel, uvedomil si, že to celé je podvod. Okamžite vstal a bežal to povedať svojej manželke. Tá ho síce vypočula a na oko s ním aj súhlasila, ale v jej hlave sa rojili iné myšlienky. Jeho manželka totiž mala milenecký pomer so šéfom strážnej služby a nepáčilo sa jej to, čo jej manžel práve povedal. V príhodnej chvíli to všetko porozprávala svojmu milému a ten, uvedomujúci závažnosť situácie, zvolal poradu strážnej služby, kde si dohodli postup, ako situáciu dostať zase pod kontrolu. Strážna služba okradla iného majiteľa a jeho cenný zlatý zapaľovač a skryla ho v spálni rebela. A v príhodnej chvíli, keď už rebel uvedomelý spolumajiteľ firmy začal príliš vystrkovať rožky a poukazoval na to, že za krádežami stojí strážna služba, tak vtedy strážna služba víťazoslávne preukázala, že to on, rebel, kradol a zlatý zapalovač ho usvedčil. A rebel sa darmo bránil a hovoril, že je nevinný, no nikto mu neveril. Všetky rodiny spolu so strážnou službou ho odsúdili a tak ho uvrhli do izolácie. Zavreli ho do jednej z izby v podkroví jeho vlastného domu a nedovolili mu používať žiadne komunikačné prostriedky a nikto sa s ním nesmel stretávať a ani s ním hovoriť. O niekoľko dní rebel vážne ochorel. Bolo to podľa plánu a tak strážna služba mohla pokračovať vo svojom diabolskom pláne. Keďže rebel bol v izolácii a bez akéhokoľvek kontaktu s kýmkoľvek, strážna služba ho nechala umrieť hladom. No a keď bol mŕtvy, prehlásili, že zomrel na smrtiaci vírus, ktorý dokáže človeka usmrtiť za niekoľko hodín alebo až dní. V rodinách vznikala panika a strach. Nevedeli čo a ako a ďalej. Vtedy strážna služba prišla s riešením. Vysvetlila rodinám, že rebel sa nakazil od lastovičiek, ktoré hniezdili nad oknom jeho podkrovnej izby. Uviedli, že vírus sa šíri vzduchom ako aj dotykom, že je nutné byť doma v úplnej, absolútnej izolácii a neotvárať okna. Osadníci sa potešili, že už vedia, čo sa stalo a tak sa i hneď prispôsobili nariadeniam strážnej služby. Strážna služba medzi tým zariadila, aby IT firma, ktorej majitelia teraz žili v izolácii svojich domovov, ako aj ich top management, začala nenápadne obmedzovať prístup na internet. Niektoré web stránky sa stali nedostupné a niektoré denne chrlili informácie, ktoré chcela strážna služba, aby chrlili. Po krátkom čase strážna služba, vlastne ako jediný informačný, právny a komunikačný či mediálny a iný výkonný orgán lokality, priniesla bombastickú a spásnu myšlienku. Máme liek na smrtiaci vírus. Máme pre vás najmodernejšiu a najúčinnejšiu vakcínu všetkých čias.